považovať bývalú vládu za viníka. Sú tam jasné osoby, jasní ľudia, treba ich pomenovať. Je to Odor, Matovič a Heger, ktorí spôsobili krvácanie a konečný, dá sa povedať, infarkt Slovenska z titulu financií. Pýtam sa, prečo títo ľudia nesedia? Prečo nesedia ľudia za zlyhané pandemické opatrenia? Prečo sú tu útoky? Aj dneska som si vypočul pléne na nášho Petra Kotlára, ktorý zabezpečil to. A už si toto musí Slovensko raz za nás uvedomiť, aby jeden človek, ktorý predseda VHO, nerozhodoval o pandémii na celom svete a nemali sme tu rozdelené páskami obchody na dve polovice. Sem môžete a sem nemôžete. Ak je tu niekto debilný, tak sú to tí dvaja doktori, ktorí sedia dneska v pléne a vymysleli tie pandemické opatrenia, ktoré tu boli, ktoré zapričinili smrť 35 000 dôchodcov. A ktoré zlyhali a ktoré sa zabezpečili aj o to, že dneska na následky vakcinácie nám tu chorľavejú ľudia. Ak si toto niekto neuvedomí, tak je na každom občanovi Slovenskej republiky, ako pristúpi k tomu, či sa dá očkovať, nedá očkovať, alebo obdobne. My tu zabezpečujeme to, prečo sme boli zvolení do tohto parlamentu. A odmietame tvrdenia, že je tu niekto šarlatán a podobne. Pre mňa je šarlatán bývalý minister zdravotníctva, ktorý bol doslovne a do písmena zhodený z funkcie pre nezvládnutie pandémie. A vy, novinári, ste sa pričinili strašne o to, aby tu bola akákoľvek objektivita zničená, bol tu presadzovaný jeden názor. Jedných odborníkov, ktorí zapričinili smrť 35 000 ľudí v tomto štáte, likvidáciu národného hospodárstva, likvidáciu gastra, likvidáciu hotelierstva a všetko, čo to prinieslo na Slovensko. Pozrite sa na ostatné štáty, ktoré nepodľahli tejto pandémii, akým spôsobom z toho vykľučkovali. Dneska sú 100 rokov pred Slovenskom a budeme mať čo robiť, aby sme ich dobehli, keď pôjdu oproti. Začnite vy už konečne robiť svoju robotu, pretože vy ste vyvažujúcim prvkom spoločnosti. Keď budete vy objektívne ľudí informovať, dáte priestor jednej strane, aj druhej strane, ľudia si budú vedieť spraviť názor. Vy sa darmo usmievate. Pravím pravdu. Keď si ľudia budú vedieť urobiť názor, objektívny na základe viacerého prínosu informácií, pretože nemajú všetci čas blúdiť po internete, tak aj tí ľudia sa budú správať pri tých voľbách úplne inak. Ďakujem.